vieš, a to sa na kamere potom, vieš, akože diváci. Trošku, ne? Tá ofina v pohode? V pohode? Hej? V pohode. Hej, super. Dokonale, dokonale. Myslím, že môj kameraman je nadšený, že? Áno. Páči. Nečaj? No ja. Vyzerá, vieš tak, aby bol vidno. Čajík, môžeš si podržať. A keby ste to takto mohli držať, dobre, pán kameraman, že aby to bolo vidno v tom zábere. Mohla by si nám toto takto podržať? Tak, ako? Kam? Tak? Či nižšie? Trošku doprava. Do druhej. Tak. Takto. To už vyzeralo. Tak, v pohode to je? Trošku nižšie a viac doľava. Živé. Trošku, tak. Hej. Tak, trošku vyššie teraz. Tak, super. Ja som úplne umelec. No. Tak, toto drž celý čas. Takže môžeme začať. Vítame ťa tu v našom úžasnom štúdiu. Ďakujem krásne. Dve jednoduché otázky. Že ako si vnímala Vianoce, keď si bola malá? Darčeky! Vždycky som tešila na darčeky. Výnimočný deň, keď si všetci dávajú darčeky. Vzhľadom na sestra dostala lepšie darčeky, aj krajšie barbíky. Keď som bol malý, tak hlavne mi išlo o darčeky. A verila si na Ježiška? Verila. A potom som videla tatina. Že Ježiško máš darčeky? Jasné. Nie. Odhalil som rodičov, že vždy bolo všetko nakúpené už pred Vianocami. Nie. Neveril si? Ja som bol pragmatik. Nie. Nie? Jasné, že som veril na Ježiška. A ako to rodičia robili, že si tomu uveril, že tie darčeky tam nedávajú oni, ale Ježiško? Ja neviem, jak to robia doteraz. Oni nás vždycky posielali do kuchyne. Väčšinou to tajili takým spôsobom, že tatina vždy povedal, že on musí ísť na vecko. Ale ako to zakamuflovali, že si nedošiel na to, že tie darčeky tam dávajú rodičia? Že si myslel, že to tam proste... Ale to nemôžem povedať. To je nevhodné pre túto show. Kamuflovali to, že nás poslali do izby a zaštrnkali zvončekov. Mne to bolo jasné, lebo som ich vždy prichytil, ak ich tam dávajú. Odhalil som rodičov, že vždy bolo všetko nakúpené už pred Vianocami. 5 minút predtým, než sme začali večerať. A odišli akože nenápadne? Ja neviem, kam išli naozaj, však oni tam boli podľa mňa, ale tak... Pozerali sme von z okna so všetkými súrodencami, že už ti padne hviezda a že Ježiško tej donesie darčeky. Prečo si myslíš, že to rodičia robia, alebo že prečo je to dôležité? To malo také nejaké čarovečie, aby si tie deti uvedomili, že dostať darček nie je len tak. Darčeky v podstate nedajú sa takto nejak získať alebo tak. Že niečo je za tým niečo väčšie, ale to, že nám prišiel nejaký dar a teraz ako keby, že nám chodí nejaký dar, jednak taký ten hmotný ako podstromček a jednak taký ten dar toho stvoriteľa, že sa nám narodil. Že tak tie deti si tak ľahšie asociujú podľa mňa, že takto to nejak je. A aký význam majú pre teba Vianoce teraz, keď vieš, že darčeky nenosí Ježiško? Rodina, zemiakový šalát, údený losos, darčeky. Ale aj o to, že môžeme byť spolu ako rodina a že môžeme spolu stráviť čas. Veľký, môžeme byť spolu a viem, že si to nemôžem doprieť každý rok. Tak som vďačná za každý jeden moment, čo si môže byť. Čas, keď je rodina spolu a všetci akože máme taký dobrý čas, ale je to niečo viac ako predtým. Narodenie Ježiša, ale takéto práve, že nie tie darčeky a to všetko, ale neviem, asi tak začínam uvedomovať, že už to, že je to síce sviatok, ktorý my slavíme, ale myslím si, že v Božích očiach to má fakt takú, že on sa tak hrozne raduje, keď my máme Vianoce a tešíme sa z toho. Pre mňa sa to veľmi nezmenilo, mne to vždy tak fascinovalo, že ako to vlastne funguje, že to niečo tam donesie alebo čo. Teraz je to také, že uvedomujem si, že možno mi to donesie ale takým iným spôsobom, že nám proste dal to, aby sme mali na to peniaze a neviem aký taký dar. A tak si to začínam uvedomovať čoraz viac, že nie je to len tak dostať nejaký darček a že je to veľká vec.